Seržant, zajistite miesto. Jasne, šéf. Vražda? Vražda, Jozef. Doktor, ako bola ho mŕtva? Maximálne pol hodinu. Ešte dýcha. Čo vrah? Vrah bol pravdepodobne kolobežkár. A toto si prišiel ako? Nechal tú kolobežku. Výborná práca. Seržant, čo robíte? Seržant! Na čo ste ešte prišli, Na doktor? čo vás platím? Kto chce klid a nohy? Tak Dedo, vy ste svedok? nejdeme rozpitvávať. Na čo ste ešte prišli? Nastala defekácia, cítim kapustu. Zaujímavé. Riť popustí. Dedo, na čo si ešte prišiel? Opäť bola pana. To vieš ako? To mi povedal doktor. To, že ju niekto zabil, tomu chápem. Ale aký mohol mať motiv? Napadá ma, že by žiadlivosť. No možno. Alebo mi prichádza potom do úvahy ešte žiadlivosť. To druhé mi prípada pravdepodobne. Aj mne. Ale niečo mi tu na tom smrdí. No to bude asi toto hovno. Dobrý. Vieš čo, Jozef? Dokonči to tu, ja idem na oddelenie. Maj sa, Jozef. Á, už ma napadá, čo by to mohlo byť ako motiv. Žiadlivosť. Žiadlivosť? To by ma teda nenapadlo. Však preto som detektív.